Ty vlastne rozprávaš aj takouto špeciálnou rečou v rámci seriálu. A ty si sa na toto ako pripravoval? Si si nepozeral nejaké videá dopredu? Alebo? Tak poznám to, mám to napočúvané z videí a nejak... René to asi počul niekde, nehovorím, že to robím úplne ideálne, ale robím to tak najlepšie, ako jem, alebo tak, ako mi to tak ide naozaj znútra, ako to cítim. A René ma asi počula, sa mi to asi zapáčilo, tak povedal, že musíš byť zbojník a budeš Slotovčík, lebo ty si národný hrdina, národný hrdina je Juraj Janošík, ale ako ty si jeden z tých zbojníkov národne cítiaci. Takže tak mi to nejak prischlo.